Nech to daj na nohy, ale... Super, super to je. 7, 3, 6, 7, 7. Toľko klobásky, to neviem, či tá dodávka uniesie. Chce ispitovať. To už ešte si ani jeden krok neurobil a už jak mŕtvy. Kto chce ispitovať? Tak to už aj píska, že mám končiť. Amen. Na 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 na. Skupinka, nepačujem vás! Pozdvihnime svoje srdcia a pozdvihnime svoje dlane. O aleluja, postavme sa pred tvár Pána a velebme ho. Organizátori pešej púte pochádzajú z takého spoločenstva, ktoré fungovalo za totality, kde pomáhali so samými bratmi, pripravovali vlastne na chatách, na duchovných cvičeniach, ktoré sa naozaj organizovali ešte takým spôsobom, že sa mali stretnúť na nejakom mieste, nikto nevedel, kam pôjdu, preto vlastne, lebo takéto aktivity boli zakázané. A potom po páde komunizmu vlastne boli na pešej púti do Čenstochovej. Tá atmosféra, tá forma tej účasti na tom svetovom dni, teda takým spôsobom, že sme sa presúvali z dediny do dediny a tam sme spali po domácich väčšinou. Bolo to pre nás také inšpiratívne a na základe toho sme si práve povedali, že skúsme niečo robiť podobné na Slovensku. No, a túto poznáte? No. Táto pieseň ti na nervy bude liesť. Táto pieseň ti na nervy bude liesť. Táto pieseň ti na nervy bude liesť. A toto je jej text. Táto pieseň ti na nervy bude liesť. Táto pieseň ti na nervy bude liesť. Každý sa pýta, že a prečo Muráň? Tak oni zobrali krúžitko v Levoči, povedali si, že tak za tie dni sa dá prejsť zhruba 75 km, zapichli teda do Levoče, urobili kružnicu a pozerali, že odkiaľ by sa dalo ísť, že kade sú aj cesty, aby sa dalo dojsť, aby to neboli hlavné cesty a vlastne zistili, že taký ideálny smer aj by bol cez takú prírodu dobre zvládnutelný zhruba zo smeru niekde Tisovec Levoča. No a tak zobrali auto, že musia prejsť tú trasu a nájsť ubytovania a zvonili v Tisovci na fare a tam nikto nebol doma, tak išli do Muráňa a tam bol pár farár doma a preto sa putuje z Muráňa. A toto je jej text. Refrén! Táto pieseň mi už na nervy lezie. Táto pieseň mi už na nervy lezie. Táto pieseň mi už na nervy lezie. A toto je jej text. Hej, ja mám veľký. Kto chce čaj? Mikrofón je úplne zivý. Detke. Tím nás nasíná. Jo! 9. 10. Tak, táto začíname prvou slovou. Krížik trošku Milí pútnici, poďte opäť k nám. Poďte opäť k nám.
Veľa farieb má náš svet. Veľa farieb má náš svet. Dole modré kráčanke, cestou notou aj privou, za tou našou národou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hurá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hurá! Jak sa voláte? Volám Janko. Janko, ty si kto? Marek. Marek. Ja Roman. Čau, ahoj. Ahoj. Daj na to. Ste s nami do Levovče? Čaute. Čaute. Ahojte. Vítajte, nočná budová Ranovnice, vítajte. Vítajte. Nech sa páči. Ahoj. Teraz sme v Telgarte. Telgard je druhou zastávkou púte a vlastne Telgarčania aj my všetci sa veľmi na pútnikov tešíme. Každú časť roka si hovoríme, už by bolo leto, už by prišli pútnici. My žijeme ešte, nevyzeráme tak, ale žijeme. Tak máme niečo. No, ja mám ešte bagety, ale zober Koľko nás? Dobré ránko, tu sme v Telgartu a sú skoro 8 hodín ráno. Už máme prší, vnútrom stane bolo ako rieka. Nemám topánky, lebo sú všetky mokré. Ja? Mariada. Zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa nad svojimi služobníkmi, všetkými pútnikmi tejto jubilejnej púte Murán Levoča. Primináš o nebeské oltári, modlitby, predsavzatia, dobré skutky. Spolu zostávajte. Aký je rozdiel? Tu slnko a tu búrka. Za to, že drží nás náručí, tak všetci spolu chválme ho. Za to, že drží nás náručí, za to, že drží nás náručí. Aby nezmokne všetko svojim duchom svätým. Nechaj to ty stále svätým, hordola svojim duchom svätým. Nechaj to ty stále svätým. Ja neviem. Bojuje na tebou. Čaute. No a potom to tak... Menej pesničku. To má niekto. Začína. To je veľká ľudina. Tip. A potom niektoré Tancujem, spievam si, som to na nás hladný. Nedokážem ukrývať, že na to v srdci mám. Tancujem, spievam si, som to na nás hladný. Nedokážem ukrývať, že radosť v srdci mám. Strácam hlas, to pre Ježiša oplatí sa viac a viac
a viac, viac, viac. Práca vlastne, no pre Ježiša oplatí sa viac a viac. Podielte sa. Hej! Na výskok! Hej! Na výskok! Hej! Na hej výskok! Hej! Kráčajte cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Môžete sa roztrúsiť po chodbách. Ráno sa nečudujte, keď tu stretnete učiteľky, ktoré prídu do práce. Sú to veľmi zlatí ľudia, väčšinou nás tu zvykli čakať a privítať, ale... Tam teraz. Nezabúdajme na to, aj dnes, keď budeme nosiť tú archu, že to je symbol Božej prítomnosti, že Boh putuje s nami. Nezabúdajme na to. Amen. Títo mladí nám dávajú stále viac a viac energie, že po vás, keď odídete, je hranovnica naplnená takou energiou, že to je fakt úžasné. Prosím ťa. Nikto nemá sol. Mám teraz prichystaný čaj, citronádu, vodu so sirupom, ale veľmi nejde. Celú cestu sme ešte modlili, aby padali manna z neba. Napadali tieto zakúsky a nie je skutočné zažiť. A prečo ste to prichystali? No z lásky k Pánu Bohu, z lásky ku vám. Štrúdle, aké len chceš od vymyslu sveta. Jablkové, makové, takové aj kakaové. Všetky druhy máme. Keď ich niekto spadá, srdce mu poskočí, pútnici dole bočí, my sme skvelá skupina. Relikvie sú pripomienkou inšpiratívnych ľudí, ktorí žili pred nami a už sú v nebi. A mňa to vždy povzbudzuje, že nielen sa inšpirovať nimi, ale že nám môžu aj pomôcť dosť veľkým príhovorom. Takže to je asi vznik myšlienky, prečo relikvie v Spišskom Štiavniku v kláštore. Myslíte na nás, aby sme ťa si docestovali. Budem sa tešiť, keď prídu mladí, ktorí to spoločenstvo budú vytvárať, ako my to vytvárame my. A my naozaj budeme na konci s tými paličkami chodiť ako Franta, ktorý je tu s nami. Ježiš, odpust mi, Pane. Já se jmenuji Franta Jelínek. Jsem už z minulého tisíciletí, vlastně nejenom z minulého století, ale tisíciletí. Putuju tady už, a to je to pouť, už po 8. Když pouť, tak náboženská. Protože jinak to není pouť, to je dálkový pochod. Ne prostě, aby jsme se sešli jako parta dobrých lidí. Jo. To mě teda baví taky, ale bohužel to by mělo být jako druhořadý. Prvořadý měla být teda návštěva Panny Marie a teprve po druhý s kamarádem. 4, 3, 2, 1, Dnešný deň naozaj bolo skvelé počasie na putovanie, nebolo ani teplo, ani nás nejako nepokropilo. Takže myslím si, že máme za čo ďakovať, máme za čo, alebo z čoho byť šťastný. Za vás, dobre Ježiš, oplatí sa viac a viac a viac, viac, viac. Na, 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 hej! Na, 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 hej! Hej, hej, hej! Tak milí páni putníci, veľmi vás pekne vítame v našom
našej obci Spišský štvrtok. Ďakujeme a fakt sme veľmi radi, keď vás vidíme takí mladúčky, že fakt, že nedávate sa zviesť tomu zlému svetu, ale kráčate po ceste za Pánom Ježišom. Pozor na chlebík horúce. Môžem prosiť iba tak polovicu? Lyžička, hej, lyžička. Ja som Peter, alias Cyril. Som na tejto púti už asi 29. krát, s tým, že teda najskôr som chodila sám, potom som putoval s mojou terajšou manželkou, keď bola ešte len priateľka. Ale teda sme chodili tehotný v 9. mesiaci, tehotný v 8. mesiaci a potom v nejakých ešte nižších mesiacoch a tlačiaci 2 kočíky, potom tlačiaci kočík a bicykel a naháňajúci deti. Takže vlastne sme zistili, že nie je prekážka. No tu varia výborné koláče. Výborné, slané, sladké, všetko. Živo. Ty stačíš, Ješua. Ďakujem ti za každé ochotné srdce, ktoré nás cestou niečím potešujú, či koláčmi, či nejakým osviežením, alebo jednoduchým úsmevom. Ďakujem aj tebe, Mária, za tvoju ochranu a pomoc, za to, že si starostlivá mama, že sa o všetko postaráš a dávaš nám ten najlepší príklad, ako putovať. Jaký ste pekný po ránu. Stávame. Spišský štvrtok je od stredoveku pútnym miestom. Kaplnku postavil veľmajster kamenárskej lôže svätého Štefana vo Viedni. Volal sa Hans Fußbaum a ide o vrcholné dielo tohto svetoznámeho umelca. A to pešia púť od tých 14 rokov je to moja srdcová záležitosť. Tá cesta, tí ľudia, tak tu zažívame tu obrovské krásne spoločenstvo, svedectva viery. Preto sa sem aj veľa ľudí vracia a prichádzajú sem v každom veku, od maličkých až po staršiu generáciu. Pozdravujte Rovodskú Madonu o Štvrtovskej Madone. A sprevádza ich, aby šťastlivo prišli na miesto, kam sa uberajú skrze Krista, nášho Pána. Amen. 4, 3, 2, 1, levoča! Prvá aktivita je aktivita typu bomba! Aktivita typu bomba, že keď ako náhle niekto teda zdávu sa ozve, my všetci budeme reagovať na toto nebezpečenstvo následovným spôsobom. Vpredu, ja to tam vidím. No aj, Ideme ďalej! Čo je to tam vzadu? Vzadu sú lenivci, tam síce dobre ukazujú trpaslíka, ale nejdem toto. Ja som malý trpaslíček, mám lopatku aj kyblíček, moja žena trpaslíčka má rada svojho mužička. Šabadabadab, dibidibidib, šabadabadab, dibidibidib, šabadabadab, dibidibidib, má rada svojho mužička. Bomba! Táto pieseň ti na nervy bude liesť a toto je jej text. Pozdravujeme. Áno, my sme prosím pekne mikroténové svačky, my ideme na karneval. Paráda. My sme sa spoločne pomodlili radostný ruženec, tak krásne nám to vychádza na tú sobotu. Prichádzame do cieľa nášho putovania.
70 je na tom najlepšie. Čo robíme? Putujeme z Muráňa, cesta rýchlo uháňa. Západ na nase, dolevo kráčaj vpred, cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Chválu vzdajme Hospodinovi, zpívajme jeho meno. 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 Tebe, Pane, patrí chvála, ja Tebe meno vzývam. Tebe, Pane, patrí chvála, ja Tvoje meno. Po dlhé roky som možno mal taký zvláštny radostný pocit, keď sa už prichádza do Levoče, vlastne objaví sa tá Mariánska hora. Fakt pocit, že kvôli tomuto sme šli, aby sme toto uvideli a tam tiež boli. Chválu vzdajme Hospodinovi, vzývajme jeho meno. Tam bývam, tam bývam, tam kúkajte. Vidíš? Vidíš, tam je Kráľová hoľa a tam pod ňu Muráň. Dobre, sme prví. Ne, že by byl Bůh jaký svatý, ale tak hříchu má dost, takže i to je potřeba nějakým způsobem trošku odčinit. Třeba se mi to hodí jako mince, který platí nahoru. Príjmite požehnanie. Pána sa, nech vás vyplývajú Pána Mária Svätého Jozefa, žehná vaše rodiny všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Každý rok znova je ten čas, kedy Mária do Levoče volá náš. Putuje bez Muráňa, cesta rýchlo uháňa. Veľa farieb má na svet, do Levoče kráčaj vpred, cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou.